Dnes vám opäť predstavíme jedno menej známe ovocie. Je ním josta, čo je kríženec, ríbezle a egreša. Pán profesor, mám pravdu? Áno, má pravdu. Je to menej rozšírený ovocný druh a veľmi odporúčam ho pestovať vo všetkých oblastiach Slovenska. Je veľmi odolný proti chorobám a škodcom, čo si treba vážiť. Priatelia moji, chcel by som vás pekne poprosiť, keby ste jostu pestovali a keby ste ju pestovali v tvare kríka. V tvare stromčeka je problém, lebo vytvára veľmi silné, to vidíte aj teraz, výhony, ktoré potom sa takto políhajú ako v tomto kríku. Zrastové je josta o 2 až 3 krát aktívnejšia ako sú červené ríbezle, ktoré máme vedľa nej vysadené. A je veľmi úrodná a je vysoko odolná proti chorobám a škodcom. Pokiaľ by išlo o to rozmnožovanie, pokiaľ ju nekúpite v ovocných škôlkach, tak je jedna šanca, napríklad teraz tieto letné, ktoré sú v mesiaci júli, listočky takto skrátim, možno aj úplne, alebo tak o jednu tretinku. Ponorím ich do stimulátora a pichnem do piesku, zakriem fľašou. Najlepšie by to bolo vo foliovníku alebo v skleníku. Takouto formou môžeme rozmnožiť z letných odrezkov. Pokiaľ ide o odrezky jesenné alebo jarné, tak tam zoberieme znova mladý výhon, ktorý samozrejme listy nemá. A tento skrátime na 15 až 20 cm. Púčiky pod a nad všetko zrežem tesne. A pícham ich do pôdy pod uhlom 45 stupňov. Takže na vrchu ostane jeden púčik. A budete milo prekvapení, ako vám počas roka vyrastie krásny kríček, ktorý má hodnotu pre vás. Lebo viete, ako vám rodí a viete, aká kvalita tých plodov je. Aká je náročná josta na pôdu? Pokiaľ ide o pôdu, vyžaduje pôdy hlinité, nie teda ťažké. Mohli by byť aj tak piesočnato hlinité. No a čo je dôležité, podobne ako čierna ríbezla je veľmi aktívne, vyžaduje závlahu počas narastania plodov. Tie plody sú potom krásne, ako vidíte, veľké, možno 1,5-krát väčšie, ako sú plody čiernych ríbezlí. Môžeme ich konzumovať v čerstvom stave ako Janko teraz, alebo ich dáme ako kompoty, alebo robíme z nich vynikajúce šťavy a môžeme ich aj zamrazovať. Teda josta je takým doplnkom našej vitaminoznej potrave. Do akých regiónov sa hodí josta? Hodí sa do všetkých regiónov, aj do severného, na severné oblasti Slovenska. Tam mám overené ešte, keď som kedysi pracoval v okoličnom Liptovskom Mikuláši. Môžem potvrdiť, že je to veľmi svieže, veľmi príjemné ovocie, v ktorom cítiť najmä čierne ríbezle a možno aj trošku egrešov. Odporúčam. Čo by som poprosil ešte teraz pred obratím, keď zbadáte takéto koncovky, ktoré sú plné nasadené vôžkami, tak tie koncovky takto pekne poskacujte a potom to zlikvidujte. Toto by ste mohli urobiť teraz pred obratím. Je to mechanická forma boja proti škodcom.